Priznajme si, a každý z tým má smutné skúsenosti, keď ide čokoľvek vybavovať na niektoré inštitúcie verejnej správy, že zisťuje, že sa s nimi zaobchádza rovnako. Že príde niekto, kto je vyššie postavený, kto je členom správnej strany, alebo kto má viac peňazí a dosiahne toho viac. Chcem tým povedať, že inštitúcie jednoducho nie sú tu pre občana. Neplatí to len pre súdy. Platí to pre stavebné úrady, či už krajské, alebo miestne. A ľudia postupne strácajú nádej, strácajú vieru, že je možné veci zmeniť. A takto sa znovu vytvára, tak ako za minulého režimu, takzvaná mlčiaca väčšina. Ľudia, ktorí už upadli do letargie, ktorí už stratili spomínanú vieru, že je možné veci zmeniť, ktorí už vedia, že rovnosť pred zákonom neexistuje, že rovnosť šancí neexistuje. A myslím si, že je potrebné, aby aj prezident nemlčal, aby prezident naopak stal sa silným hlasom týchto ukrivdených, týchto nevypočutých, aby sa stal silným hlasom mlčiacej väčšiny.